Občas som sa napila, žila som medzi máničkama, hippies, to byla tá éra kdysi, kde se pilo hodne, veselilo. Hodne těžkýho som prožila. Začal som piť ako 15-ročný. Už nejaké skúsenosti ako väčšina mladých ľudí s alkoholom som mal. Vedel som o tom, že som alkoholik, ale neveril som tomu. Ja som čakal na kamaráta na kofole, došiel čašník, spýtal sa ma, či si ešte niečo dám. Objednal som si decilu vodku a ten deň som vyzeral takisto ako pred 5 mesiacmi, pred prvou mojou liečbou. A nemal som na nič čas, stále ma zaujímalo len to, aby som mal na pivo a to. Stával som sa závislým od alkoholu, keď som nemal alkohol, tak som sa necítil dobre. Byla som unavená, vysílená a známý doktor mě doporučil, ať si dám frťana na noc. Vlastne ja som prepil dceru, tá žije ďaleko odo mňa. Vzťahy v rodine boli katastrofálne. Mi hovoril, že Dušan, budete musieť prestať piť, preto lebo máte zväčšenú pečeň. Ja keď budem ďalej piť, tak ja zomriem a vlastne ja ako alkoholík, ako závislý človek budem piť dovtedy, kým mám čo prepiť a to posledné je môj život. Moje dávky sa tak zvyšovali, že už som denne vypila 3 půllitrovky vodky a vykouřila 2 cigarety.